Čaute všetci, momentálne 23.10.2025 21.06 a dneska si ukážeme, aké trady som bral dneska, aké som bral včera, pretože včerajšie trady mám pocit, že sme si nezobrali a mali sme tam včera jeden loss, dneska tu máme jeden win a včera sme mali takisto ešte potom jeden zase win, to znamená ideme sa na to pozrieť. Každopádne dneska tu môžem ukázať zisk $42, euro, dolárov, neviem. No a problém, ak si môžete všimnúť, tak tu je, že minus 3,20, pretože som dal proste opačnú ako keby pozíciu, to znamená, nedal som sell, dal som buy, takže som neprišiel peniaze logicky, takže proste misklik, bohužiaľ, takže 3,20 asi mi nevadí. Dobre, takže môžeme sa pozrieť, že ako to dneska šlo, takže poďme na to, bum bum, bum bum bum, čo mi to tam dalo, aj prestaň. Mi to odhalilo, čo som tam povedal. Joj. Prečo mi nájde FX replay a nenájde mi toto? OK, môžeme sa, dobre. Poďme sa najskôr pozrieť na FX replay, OK. Dneska som tu, dneska som si založil vlastne novú session. Ako vidíte, není to najlepšie, jo. Potom som troška skúšal šťastie, budem ako úprimný. Takže jo, takto ako to tu vyzerá. Máme $935, bolo to troška akože najskôr to sketchy, najskôr som prišiel, potom vidíš, no najskôr proste fakt bomba v mínuse 600 a teraz sme proste 930 v pluse. Finrate vidíte proste je menší, pretože tie tradeov som moc nezobral. Každopádne it's OK, to sa vráti a teraz sa môžeme už pozrieť na tento krásny trade, ktorý sme dneska zobrali a potom vám ukážem ten, čo som zobral včera. Možno sa vám zdá, že tých čiar je tam troška veľa a máte pravdu, pretože mám tam ako predtým rôzne trady, takže nechcel som to mazať, aby som vám to potom mohol ukázať. Takže je ich tam teraz veľa, ale mám pocit, že sa v nich vyznám a budem dúfať, že sa v nich vyznám, pretože vám to teraz ukážem. Takže mali sme downtrend, daily bias bol proste na bearish, takže sme hľadali sell pozície. To bol liquidity sweep, každopádne odtiaľto až bol liquidity sweep tu na. Break of structure order block, tento order block som si nie úplne istý, pretože ten order block není taký, ako by som chcel. Každopádne dal som, že to je order block. Ten order block tam nie je ani potrebný, ale stačí nám tam break of structure po liquidity sweepe. A tak no, takže tu nás sme brali trade. To bol vlastne trade, ktorý sme zadali, riskli sme 20 € a zisk bol 40, takže toto môžete vidieť 2,22 risk to reward ratio 1:2,22. Takže tak, tu ste to mohli vidieť, že to krásne. Sice bol to taký dlhší trade, trvalo to dlhšie, keď sa takto pozrieme. Keď sa pozrieme, trvalo to 2,5 hodiny, čož pre niekoho môže byť hodne, pre niekoho to môže byť málo. Takže tak, no, máte proste dvojnásobný zisk oproti risku. No, to bol proste taký trade, akože v pohode celkom. Tu keď sa to retracovalo, tak som bol taký, že OK, možno sa to retracne úplne a take mi to stop loss, alebo som si OK, nechám to, budem to držať. V prednáročnom príjmem 20 €, OK, dobre, nevadí. Pretože trade deň alebo dva predtým, čo vám môžem ukázať na tomto stats, kde to mám stats? Tu nemám stats, no. Dúfam, že to neliknem teraz také informácie, ktoré by som nemal. Každopádne, tu nám môžete vidieť 30 tradeov, pretože väčšinou otváram proste malé loty a viac, pretože každá má proste takú inú cenu a potom sa to spriemeruje, proste, chápeš.
Keď sa pozrieme na overview, tu na dneska máme zisky, tu na je jeden mínus, to je to, čo som vravel, že som dal nechtiac. A tu sú ďalšie zisky, to činí dokopy tých 60. Teda 40 eur. OK, takže win rate, tu máme 63. A keď sa pozrieme na kalendár, tak už to vyzerá celkom v pohode. Toto sa mi vôbec nepáči, pretože tu sa stala vec, na ktorú si budem pamätať, OK? Pretože čo sa stalo? Možno toto ešte mám. Možno to tu ešte mám. Toto si nevšimajte každopádne. Možno tu ešte mám toto, čo som potreboval. Možno tu mám ten trade, ktorý som zobral. OK, toto je asi pravdepodobne ten trade. OK, toto je obrovský trade. Fakt gigantický trade, ako môžete vidieť. 1:11,5. To je obrovský trade, gigantický, masívny. OK. Hádajte, kde má to stop loss má to presne tu na. Pretože keď odstránim tú šípku. Tak. Mám pocit, že má to stoplo tu na. No, pravdepodobne má to stoplo tu na, OK. Takže, zase, máme tu liquidity sweep. Ako vidíte, zase sme mali pravdepodobne bearish bias. A ako môžeme vidieť, tak tu na zase, hej, liquidity sweep, order block, tu na fair value gap a môžeme vidieť proste taký retracement v tom blbosti, hej. No. A tu som sa dal normálne trade, všetko mi vychádzalo. Mal som proste polovičný zisk. Polovičný take profit, teda, pardon. A potom začalo sa to retracovať, vravím, OK, išlo to tu nahore. A jak to bolo niekde tu na, tak som si proste, dal som si na break even. To znamená, že 0 zisk, keď tak zisk, ja neviem, 10 eur alebo tak. Akože pár tu na napríklad som si to dal, hej. Dal som si to niekde asi fakt troška pod ten stop loss. Fakt tak možno. Hej? Vrajím, keď to hitne, tak hitne aspoň nepriamo peniaze. No, a moja likvidita bola vyplnená a ten trade urobil toto. Boom. A bol som taký, že OK. Whatever. Už som to všetko proste ako zavrel tú pozíciu, takže verím, OK, nevadí. A potom som už len čakal, no, že sa to uzavrie. Fakt, ako toto by bol mega dobrý trade, len fakt škoda, že proste som si povedal, že OK, bál som sa, lebo niekedy proste, keď máte takýto tight stop loss, tak som si povedal, OK, tak čo teraz, chápeš? A tento trade zase bol extrémne dlhý, čo sa mi absolútne nepáčilo. Každopádne dal som tomu šancu, ale nedostatočnú. Vidíte, 1 deň a 53 minút. Jo. Takže deň, 25 hodín dá sa povedať. Ale tento trade akože fakt masívny risk to reward ratio extrémny. Zatiaľ si môj najväčší, ale proste som ten trade akože stopol tu. No. Takže to také maličkosti, ale tak stáva sa. Ale budem sa to pamätať, akože mám si to viacej sledovať. Takže máme tu na ďalší trade, ktorý mi vyšiel. Tu nás môžeme na to pozrieť. Či to bol ten už, čo som už ukazoval. Ja pravdepodobne to bol ten, čo som už ukazoval, to bol ten trade predtým, čo som tam dával, že zarobil som to 70 eur za 40 minút, mám pocit. To je asi ono, jo. Dobre, takže toto sú vlastne tie dva trady, čo som vám teraz ukazoval. Takže tento trade, na ktorom som reálne prerobil tých 90 eur. Tomu ver, kam som to prerobil. Tak to ja neviem potom, čo sa stalo síce. Ale ok, proste na tom trade som reálne prerobil, to na to môžete vidieť, tu na 89 tradeov, teda 89 dolárov, 10 tradeov, to znamená zase pozícií, 10 som otvoril. Ako môžete vidieť, tak už som si dal menej tých pozícií, pretože radšej dám väčší lot a proste, chápeš. No takže 6 tradeov a 4 trady dneska. Takže tak každopádne, chýba nám do splnenia challenge prvej fázy, nám chýba už iba 230 dolárov. Už iba 230 dolárov a máme druhý step. Second step proste. Takže let's go a dúfam, že mi nezrušia účet, pretože veľa ľudí vraví, že to je scam, že to je podvod, že to je takzvaný, neviem, ako by sa to ešte povedať, proste, že to je porábka. No a tu nás som hľadal ešte ďalší trade, tam som pravdepodobne asi aj zadal. Možno som aj prišiel peniaze tu na.
Neviem, proste vtedy som nemal dobrý, včera som nemal až tak dobrý deň, reálne. A ešte keď ste videli video zo včerajška 500 € minus v akciách, tak asi chápete. Každopádne, tu nám sa dal kľudne zadať trade. Hej. Tu nás z tejto druhej liquidity, z toho druhého sweepu. Zase by ste mali fakt krásny profit, ale zase nemôžete brať všetko a netreba sa do toho hrnúť, treba radšej fakt počkať a mať kvalitnejší setup. Aj keď ja viem, že toto nie je najlepší setup, toto bol taký... Dneska som dal na FX Replay úplne taký setup, že som absolútne nechápal. To bol fakt, zadal som trade a jedna sviečka hitla celý take profit. What the hell? Takže to bolo nice, to som sa celkom ako potešil, keď peňazí nula, ale whatever. Takže jo, toto sú títo trady na dneska. Myslím si, že celkom fajn. Neviem, ako robil som, mám pocit asi viac, ale však dobre, nevadí. Neviem už ani ktoré to bolo. Možno to bolo... Tu nie. No to je jedno, proste niekde som robil trade ešte a boli celkom v pohode, takže tak, ok, takže mohli ste vidieť tieto trady. Takže takto vyzerajú tako a tak, takže jo, to je všetko na toto video, dúfam, že to nelagovalo, actually, lebo ak hej, tak by to bolo smutné video, samozrejme, 21:17 a ja som začal robiť úlohy, takže je to super, poplaťte mi good luck v komentároch, držte mi palce a vidíme sa na budúce u ďalšieho videa, dúfam, že ďalší plus bude, vole, a za chvíľku bude kamo video, že splnil som môj prvý fundovaný účet. To bude. No dúfam, že ešte teda, ako dúfam. Možno zajtra riskujem viacej a zajtra je piatok. Napíšte mi, či mám tradovať zajtra. Lebo actually až som si ešte nerozhodol, akože nerozmyslel, že či chcem tradovať piatky, pretože niektorí ľudia netradujú piatky. Niektorí zase netradujú pondelky. Takže neviem, napíšte mi, či vám zajtra tradovať, pretože možno prídem o peniaze. Napíšte mi, díky moc a dajte odber, follow, like, či čo to tu je a môžete ma sledovať na Instagrame. Dobre, to je všetko, majte sa krásne, díky, že ste dopozerali až sem a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa krásne, čaves.